Tak, że jest drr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 
sa si dáš notebooky na test. Som si ho strašne vytešený, pozeraj, to proste otvoríš a... Čo to? Georgi, počkaj, ja neviem teda... Ale ne, čo si normálne originál? Tablet to laptop, jak by povedal sa Martin Rota. Je to paradička, prvý čo som dostal, ktorý sa dá použiť aj ako tablet, aj ako notebooky, som strašne vytešený. Fak, ja... ale nerobí tu stresy. Ja, že čo to hrá? Dostal som asi pred týždňom a pol a pohovorím si, jak sa zapína? Pozerám na klavesnicu. Však ty tam nemáš tlačítko na zapínanie. Kúka s mamou, jak to zapneš, čo to zapneš, kde to zapneš. A potom tu takže šmátram a tlačítko na boku, jak na tablete. Výborná vec, uzdáš takto ako tablet, stlačíš tlačicu a môžeš si tabletovať koľko len chceš. Ja poslačal si tam všetko. Aha, takže to môžeš, ak chceš. Ale už cítim ruku. Ja tu teraz takého otroka robím. Ďakujem krásne. Páči sa mi len strašne, že to dotykový notebook. Ja som v živote nemal v ruke dotykový notebook. A normálne sa môžeš dotýkať. Ja som skoro zomrel. Normálne proste dotýkaš sa obrazovka a hýbeš ňou. Ja som z toho strašne natešený. Dneska to mám namiesto patkania Georgieho. Ďakujem krásne za dážničok. Výborný dážničok toto. Je to vzácna vec toto. Netreba to urvať. Leje nám, takže treba chrániť techniku. Presne tak. No. Ako o každom notebooku, ktorý som dostal, by som povedal, nemá slot na CDčko, ale namiesto CD slotu má kopec ďalších úžasných vecí. Má tu normálne, že microSD, má tu normálne, že nejaký C, kabel, HDMI, ja tomu nerozumím, ale víš, je to dobrá vec, že vraj? Počkaj, ja si to prehodím. Let's go! Tak to je proskyla. Ďalej sa mi strašne páči, že je tak... Vidíš, aké ľahučky? V jednej paprči, jak nič. Hry som tam skúšal, hry to bolo také nočné rozbehne, predstavne to tenké, ty vole, jak asi ja, takto. Ale ináš, klavesnica je strašne pohodlná, taká úplne jemná na dotyk, takže... Tu sa to ozýva pod celom lese ináč. počkaj, to čo píše. Mobil sa prehrieva, Fifko, prosím ťa, vychlaď ma. Teplota sa zvyšuje, fakt. Oh. Rýchlo! Damn it, teplota sa zvyšuje. Pivko, schlaď ma. Budem... Píšne, že teplota sa zvyšuje a nahrávka sa vypne. A to mi nabíja na smeš na tento notebook, ktorý má výborné chladenie. Ani ho nepočuješ, jak beží. Ani ho necítiš, jak hreje. Chladučky ťa zahreje v lete, ochladí v zime, výborná vec. Čo by som vypichel, je Windows 10 systém, ktorý ma obťažuje už dlhodobo. Na všetkých notebookoch, daj si Windows 10. Zajtra si daj Windows 10. Odskúčiš na HSD, vrátiš sa, už tam máš Windows 10. Tento máš Windows 10 7, no to je strašné volačo. Ale dá sa to prekusnúť. Má výborný zvuk, to ti George povie. No ma zapnem nejaké videjko. Presne, parádny zvuk, normálne som si myslel, že niečo búcha vonku, ale to v tomto notebooku, parádny zvuk. On sa kúká, že kde to tu, čo to tu sa deje? A no? To je z tohto maličkého. Zvuk jak nikdy, ja som si ho strašne obľúbil. Ako mám už notebook, ale tento keby som dostal darom, tak si ho hneď berem z úsmevom na tvári. Ja akože nemám na ňo nič, ja rád hľadám zle veci na notebookoch. A tu som nenašiel skoro nič, ty vole. No ma som nasratý na seba. Čo ti poviem ešte nejaké špecifikácie? Intel Solem... Čo to je? Intel Solem... Intel Solem 3 6Y30 skilaky dotykový 13 palca LED 1920x1080 shit IPS lesklý uhol pohľadu až 170... 178, vidíš to tam? Počkej, to je 179. 8, 181. RAM 8GB Intel HD Graphics, to je... Trošku slabšia grafika. SSD 256GB Wi-Fi AC Bluetooth Bluetooth Toto 4.1 HD webkamera micro HDMI USB 3.0 USB C 3.1 Fuck 3 článková lipo batéria pouzdro, ktoré som nedostal Windows 10 Pro Beat 64. Ak by ťa zaujímala cena, tak stojí nejak 650 eur cca. Na oficiálnej stránke píšu. Počkaj. Ja ti poviem, že mne sa celkom aj páči. Môj názor na ten notebook, fajnová vec, ak chceš niečo také ľahučké, čo chytíš do ruky ako taký kebab, tak si ho zober. Ak nechceš môcť hrať hry, tak si ho zober. Ak chceš byť cool, tak si ho zober. A podľa mňa fajno, ja som si ho užil. A normálne sa mi ho ťažko bude vrácať tomu kuriérovi. A to ak si videl predložné vstupy o Asuse, tak ako ja, viem vyjadriť kritiku. Ale tu fakt ja neviem, čo by som vypichol. Neviem. Ty, Georgie, čo povieš? No, skúšali sme hru. A tento notebook není taký herný, takže jedine to by som tak... Tak ale vypíšil. Nie každý chce hrať len hry. Presne tak, ako
ak chcete herný notebook, tak odporúčam niečo iné, ale ako taký do kancelárie, kde si vyložíte nohy. Taký ku kebabu dáš den ruku, notebook do kebab a ideš si po ulici, tak to je presne ideál for this situation. Akože parádny notebookčik, ja by som si ho kúpil, keby mám peňažky. Keby mám peňažky, ja si kúpim aj dva. Ešte by som povedal, som zabudel, že baterku doma parádnu, mám tu už asi celý deň bez nabíjačky. Sťahoval som hru hodinu a pol, pozeral som YouTube hodinu a pol, robil som blbosti hodinu a pol. A má tu stále, ti povím, baterky 50% stále ostalo, takže výborná vec. Ľudia, to je iba všetko na dnes. Také moje zhodnotenie tejto paradičky. Už som dlho nedostal od Asusu nejaký SNSV notebookčík, ktoré som strašne rád, že som nejaký konečne dostal na 2 týždne. Výborná vec, zajtra ho musím vrátiť. Ak sa páči, také bez značky. Majte pekne, už sa svoje Fifko a George, dáš ničo? Čus! Štíhly, štílový a dômyselne prepracovaný. Zenbook Fury predstavuje elegantné, nadčasové, majstrovské dielo, ktoré bolo dokonale vytvorené z odolného hliníka. Šasi, what the fuck? Šasi bolo vyrobené z jediného kusu hliníka a starostlivo spracované tak, aby jeho hrúbka bola iba 13,9 mm a hmotnosť len 1,3 kg. Výsledkom je neuveriteľne ľahko prenosné zaradenie. Povrch z brúsneho kovu sa vyznačuje typickým motívom sústredených kruhov, inšpirovaným zenovou filozofiou a je pozíkovaný. K dispozícii je možnosť výberu z dvoch exkluzívnych nových farieb, ktoré sa hodia k akémukoľvek štýlu. Rafinovaná hladovo zlatá, icicle gold, alebo elegantná minerálna siva. Mineral Grey. Dorian Grey. Po práci Doriana Greya. Vtevať. Kde sa to vypína? Počkaj, tutok. Však sa vypni, ty retard!